Takže čus, ja som Vojtas a je tu Filko so mnou. No, presne tak. A dneska hráme Bedwars na serveri Survival Games. Dúfame, že sa vám to bude páčiť. Natáčame to totiž obidvaja. Takže dneska už na Filkovom kanále to bude dneska 4. video. No a čo? Ja tiež už dneska to točím. OK, takže dneska to vyzerá ako... Nevieme, ak to bude krátke, táto jedna hra, tak dáme ešte druhú, ale ak to nebude krátke, tak to dáme iba na jednu. Tak to zatiaľ vyzerá. Jop. A kvôli tomuto typkovi nebudeme prvý a to mňa vytáča. To mám vytáčať. Tá, vy ste už na Ironoch? Na Ironoch. Tá, tu... Ty si zničil cestu? Pozor, tam je diera. Je. Takže tak... Čo chceš? Kamo, to ani neviem, kto je, vole. Ja. Napíš mu, poznáme sa? Počkaj, najprv zoberiem také... Tie... Ježišmarja, mi to ukradol. Hop. Čo je? Fail. David Dvorček sa voláš? Ticho, radšej nehovor, čo to je. Nevadí, OK, takže ja už mám 3. Čo to? Ale čo to zaujíma, ty kokos? No veď, ale to tak ako na natáčanie, ako to dneska vyzerá ešte. Toto bude asi dnešné posledné video, lebo ja už kým to dorenderovať, čo to budem mu zablokovať. Ja ešte mám renderovať 3 videa, či kono. No nie je zle. Ja už si to spravím rovno. Veď my nemáme ešte ani cestu. A máme, nice. Však ja som pánko. Ty. A tak ako z polovice. Tuto mapku nemám rád, bo tu sú ešte tie staré. A nie, počkaj. Keď ten nový shop máš od 1.8? Neviem asi, hej. Lebo ja mám 1.7.2. A... Nie, taký vole, ten Eliškáš, Kuliša. Či ho zabil? No, ale on ma zhodil, chápeš? Jaj. Ja mám goldiky, nice. 4. Zoberiem ti, ak chceš. Čo? 5 mi zober. Na Iron, OK. Tak. Jedlo, hop. Toto by sme mohli vyhrať, ja to vidím, bedvarsky sa mi daria hrozne. No veď aj, ale teraz v poslednom čase sa nám nedaria ani, no to je škoda. Škoda jak... Pred chvíľkou sme asi hrali ani, nie asi, ale určite. A dopadlo to tak trošku... Do rageovania. No hej, bo ma zabili tie svine. To mňa tiež, takže sme to rageovali obidvaja. Hej, no poď, on má Iron do ryti, zabil ma. Nie, on šiel chrbátom a ja som bol pripravený aj utiecť. Ten náš má Lukandos. Dúfam, že aspoň najlepší. Šibete? Tomu padlo z Lucky bloku, vole. Ok, ja idem ničiť posteľ. Neviem ako ty. Ja idu na redky, vole. Kde sú redky? Oproti či napravo? Pravo bok, ľavo bok, to už je jedno. To ja neviem. To nás neučili v škole, však Vojto. To ja neviem. To ja poviem. Planujte celke. Dobre, tak ja redky sú GG podľa mňa. Už? No, teraz. Nice. Kulišák, či jak si voláš. Pomsta. Revenge. Ok, ja idem ničiť Blue. Ak ma nie... Revenge! Redky, revenge. Ešte jedna redka. Aspoň som niekto dal glowstone, to je základ. Dobré. Búčka bola vlastne sama, takže nič. Fail. Ona je asi avkuje. Hej, ona... Bloky to je na dve veci a iron bloky takisto. Idem skúsiť tento Lucky block.
Nie, ona tu je. Nie, on ju zabil, nice. Lebo ja žiadne veci nemám teraz. Vieš čo mi padlo? Omega Vojto! Počúvaj, čo mi padlo. Počúvaš? Hej. Knockback tyčka. Oh, damn. Je mniga. Ešte koho máme zabiť? Musíme? Green. Kde sú Kamo, green? ten sa mi nezdá, vole, tak hituje jak prdel, vole. Ok, oni sú home? Hej, vole, vieš ako hituje jak prdel, vole, mám nervy. Ja ho zhodím. Nice, ja som ho nezhodil tak, ale pokus tu bolo vraždu. Samovražda. Jo, aspoň jedného z Iron Swordom som ho jedného zhodil. To je aspoň, že to. To lumpali, ty kokšo. To čo bol za fail, kamo? Ty si spadol? To si bol ty? Hej, ale ja som spadol tu dole našťastie. Pod riedky. Chápeš? Bloky? Chceš bloky? Nie, ja mám. Ja nedokážem normálne chodiť po blokoch. Či po... Keď ráno vypiješ. My sme jelovky? Nice. To je moja skúšobná vždycky, to tak robím. Jo. Podľa mňa toto bude rýchle, ak dá redka napríklad, neviem, že to musí byť ona, že si nepostaví furt, ako to bolo. Proste ďaleko, taký dom. No tak blue, green, GG. Jednu greenku zabijem možno, no aj zabijem, nice. Pozor, padám z hora, nezľakni sa. Nie, niekto ide, ja som usledil, nice. Tak to je super. Takže... Ja chcú legendary, nie tyčku, vej. Aj tebe padla knockback tyčka? Nie, tam mi padla predtým. Teraz mi padla neuveriteľný krompač, ktorý už mám. Kámo, tak toto bude fakt rýchle. No veď, ak sa tá redka neurobí, vieš čo. Ale kde je tá redka vôbec? Veď možno si stavať cestu hore, alebo si tam stavať nejaký úkryt. Neviem. Ja sa tam idem pozrieť, ale ja som ho tam nenašiel, keď som tam bol. Tak ti vravím, pozri sa do vzduchu. Taký 3-metrový, vole. Ok, idem na godiky. Nie, G. Nie, to je náš. Čo robí Redek náš? Spadneš! Nevadí. Kto? Konečne mám nový texture pack. Aspoň, že to. Ja som ho dal. Trapak. Nie, ja som si ho Vole, našel. meč. Chceš, že Iron Sword? Ak sa nezabijem? Nechcem. Jo, ešte srdiečko. Everpick! Oh my god! Videl som Everpicka, chápeš tomu? Chceš podpis? Chcem od neho podpis A veľmi tam je strašne. tá redka, ona, chápeš, ona sa postavila ako blúčka. Ona má najlepší luk. A akože ten, no veď proste najlepší luk. A ona tam si odkopala cestu, chápeš? Chceš ten Iron Sword? Nie, ja si idem kúpiť luk. Ja potrebujem luk teraz, aby sme ho mohli zhodiť, chápeš? Chápem. Chápieš? Koľko máš zlata? 5. Tam mi daj 2, tam mi daj 2. Kosti a strenčka. Nice, mám strenčku. Keby sme teraz, počkaj, ja si ešte spravím jedlo. Fuck! Ona ma zhodila. Kde si? Dobrý ti. Už doma. Dobre, ty. Ublúček je? Hej, ublúček tam má z cesty. Tak ja idem na ňu z dola. Ona ťa uvidí. Čo ty vieš? Alebo z hora. Mám toho veľa. To je redka? Hej. Vždy, keď napíšu tvoje meno, tak... Neviem, proste ja som skillovaný, nemôžem Tu nadať. máš gody. Pozor! No, nie, dobre, ja som ich zobral a ešte som spadol. Oka, teraz ma nasrala. Že mám ísť naokolo, ale ako? Jaj, chápem naokolo. Vojto, keby si sa tam postavil celým objemom. Oka, takže... Ja, ty tam ideš tak a ja idem. A ja idem tak asi skúsiť z hora. Spravíme dve cesty z hora a z dola. Kámo, ale toho typka ja nepoznám, vole. Ty? Zlaté jabko má. Kto?
Koho? Chiron 13. To spýtam, keď tak. Že odkiaľ ho pozná. Tá redka ma nevidí, kamo, ale keď ma zbada, tak to bude rage. OK, idem z hora. Takže ideme na rovnako. Vidíte? Hodila ma. No, oni sú možno, no. Jedno. Chodno, ja idem na Goldie. Čiže tam ty? Íď na Goldie, hej. Chodí ešte zrušíme, veď sa pozrie, aké má stavby. Šesť, 12, 18, 25. Nice. Idem ešte po aeronky ku niekomu, ku redkám napríklad. Pečune. Už niekto asi po mne strieľa. Alebo po niekom inému. Po nás strieľali, ja tu mám kempu, vieš? Aha, ja ho budem tiež strieľať s najlepším lukom. Je to debil. Hej? Ja mám ho skúsiť ísť z druhej strany, na ňo? Ako spraviť cestu z druhej strany? Nie, radšej. Koľko máš goldov? 25. Ešte najlepší si kúp. Si idem kúpiť, len ešte ľaké bloky mám. Iron. Ne, vole, nedám ti, vole. Sand. Iron. Jabko. Uhni sa, nemám nič. Ok, mám ho, idem asi zo stredu, to bude najlepšie. Ten dostal. Ešte si jedlo. Tak, ja sa k nej dostanem pomaly, ale istý. Shit. Tak alebo nie, no. Ok, ja mám najlepší luk. Tak nie, tak a koľko ti ostalo goldov? 7. Dobre. Chod na stred, kam určite hore budú ešte. Ja nechcem. Ako ten textur tak vyzerá. Dúfam, že zničí jeden blok. To nezničí blok. Teraz asi pozerá na teba. Nie, rýchlo Vojto. Ona ma hitla? Nie, ona ma hejtuje. Hejtuje. Presne tak, ona ma hejtuje. Nice. Ona ma hitla. Vojto práve, ak bude strieľať. A ustrelila ma. Hodila? Nie, ona sa pozerá ku tebe, ku mne. Ja idem z hora na ňu. Pozor, strieľa, Filip. Dobre. Ona ma nevidí z hora. Mne sa lepšie z hora strieľa. Ty kriviak. Ja? Nie, ten. On to Yes, pekne ty. Čo? Pekne si ho hitnul. Z tejto strany, keby si ju strieľal, ona nemá lúk. Z tejto strany nemá hradby, ako Idem sme. celkom hore, idem skúsiť celkom hore. A z tej strany, ako sme my, tak z tej nemá Ale hradby. tam nemá, tam keby ma hitlo, tak spadnem. Ja idem celkom hora skúsiť. Nespádneš, kamo, tam to je bezpečne zrobené. No. Som to tam bezpečne urobil, kamo. Kde tam môže spadnúť, čo si? Ona už aj z hora si spravila cestu. Nesmieš. Nestrieľaj po mne. Tep. Tak. A kúpim si krompač, len tak for fun. Kúpim si jedlo. Už na ne dvaja kempujeme.
Už budeme traja aj so mnou. Ježin. Vle. Ja ju z boku idú kempiť. Z boku asi nie, teraz to bude najhoršie. Ty krávo. Hop, hit. Hop, hit. A ona keď si tu postaví hradby ako keby, aby ma nevidela, tak ja sa budem k nej stavať. No už to je dobrý. Už drha. Yes! Ja som skryla. Kamo bežala v tom, boom. OK, takže neviem koľko natáčame, to nevieš koľko natáčame? 15 minút? Okolo 15 OK, takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Ja som Filko159 a so mnou tu ešte Vojtas a zatiaľ... Čo? A určite si pozrite jeho kanál alebo môj, takže čau. Filkov bude v popisku. Čus.